maybe there's something else going on. What if it's partly about oil? We've just seized a tanker on the coast of Venezuela, large tanker, very large. Dnes sa vo Venezuele deje niečo, čo môže zmeniť celý svet. USA zadržali venezuelský ropný tanker, hrozia vojenskou operáciou a nová americká stratégia otvorene obnovuje Monroeovú doktrínu, teda nárok na kontrolu celej Latinskej Ameriky. Trump, Putin, Maduro, ropa, vojenské lode, toto začína byť veľmi vážne. Je toto len politický tlak, alebo sa svet po Ukrajine a Blízkom východe posúva k ďalšiemu konfliktu, tentokrát v Karibiku. V dnešnom videu si povieme pravdu o Venezuele, o tom, čo USA plánujú a prečo môže byť táto krajina kľúčom k veľkej geopolitickej hre o Čínu. Takže ak sa vám bude video páčiť, prosím dajte like, napíšte mi váš názor, prečo si vymyslíte, že sa toto deje a bez žiadneho zdržania poďme hneď na video. Takže ako dobre vieme, v posledných dňoch otriasli svetom mimoriadne vážne udalosti. Spojené štáty zadržali venezuelský ropný tanker, obvinili Caracas z porušovania sankcií a opäť hovoria o možných vojenských akciách. The US is preparing for possible military action inside Venezuela. Americké vojnové lode sa približujú k venezuelským vodám a atmosféra pripomína začiatok veľkého geopolitického konfliktu. Do toho všetkého Washington predstavil novú národnú bezpečnostnú stratégiu, ktorá otvorene obnovuje Monroeovú doktrínu, teda myšlienku, že USA majú mať plnú kontrolu nad celou západnou hemisférou. Tento dokument nie je len súborom formálnych vied, ale jasný plán na konfrontáciu, izoláciu Číny a oslabenie Ruska v Latinskej Amerike. Jedna pasáž z dokumentu hovorí, že Amerika nedovolí nehemisférickým mocnostiam vlastniť či kontrolovať akékoľvek strategické aktíva v tomto regióne. V preklade to znamená, že Washington sa chystá zastaviť akúkoľvek väčšiu čínsku alebo ruskú aktivitu v Latinskej Amerike. Či už ide o prístavy, ropné polia, technologické investície alebo taktiež infraštruktúru. Spojené štáty dnes dokonca tvrdia, že Čína kontroluje panamský prieplav, hoci ten patrí k Paname. Stačí im len ten fakt, že čínska firma prevádzkuje prístavy na oboch stranách. Všetko, čo môže oslaviť americkú dominanciu, je okamžite označené za bezpečnostnú hrozbu. Ešte dôležitejšie je však to, čo dokument priznáva nepriamo. A to je to, že Spojené štáty v najbližších rokoch nedokážu vyhrať vojnu s Čínou. Vojnové simulácie ukazujú, že vo väčšine scenárov USA prehrávajú a najmä v prípade konfliktu o Tajvan. Washington si preto uvedomuje, že najprv musí Čínu oslabiť ekonomicky. To znamená presunúť dodávateľské reťazce z Ázie do Latinskej Ameriky, kde by americké firmy získali kontrolu nad výrobou, surovinami a taktiež strategickými zdrojmi. Rozdiel oproti minulosti je však zásadný. Štáty ako Japonsko, Južná Kórea či Čína dostali šancu vybudovať si vlastný priemysel. Avšak Latinská Amerika takúto možnosť podľa USA dostať nemá. Môžeme povedať, že Washington ju chce udržať ako lacnú výrobňu, zdroj nerastov a priestor, kde budú dominovať americké korporácie. A ak sa niektorá krajina pokúsi o nezávislú politickú či vlastnú industrializáciu, hrozí jej ako mnohokrát v minulosti prevrat, destabilizácia alebo taktiež sankcie. V tejto stratégii má Venezuela úplne výnimočné postavenie. Ide o štát s obrovskými zásobami ropy, s pevnými väzbami na Rusko a Čínu a s vládou, ktorá odmieta podriadiť sa Amerike. Avšak Washington si myslí, že ide o slabé miesto, ktoré môže rýchlo zlomiť. No skutočnosť je trošku iná. Venezuela je politicky rozdelená, ale milióny ľudí sú pripravené brániť krajinu pred vonkajšou agresiou. Bolivárovské milície existujú už roky a 100 000 občanov sa otvorene hlásia k obrane vlastnej krajiny. Pre mnohých Venezuelčanov nejde o obranu jednej vlády, ale o obranu národného bohatstva pred kolonizáciou. Oligarchická opozícia, ktorú Spojené štáty podporujú, je rozbitá a jej lídri žijú zväčša v zahraničí. Ich cieľom je návrat k starému ekonomickému modelu, kde mala úzka elita pod kontrolou venezuelskú ropu a väčšina obyvateľov žila v chudobe. Preto majú medzi širokou verejnosťou slabú podporu aj napriek problémom, ktorým Venezuela čelí.
Jediný spôsob, akým by sa USA dokázali Madura zvrhnúť, je otvorená vojenská intervencia, teda bombardovanie Caracasu, zničenie infraštruktúry alebo pokus o atentát. Dobre vieme, že všetko ostatné už skúsili. Sankcie, ekonomickú blokádu, hybridné operácie, kyberútoky aj taktiež pokus o prevrat, nič z toho avšak nezabralo. A keby Spojené štáty naozaj zaútočili, výsledkom by nebola stabilná, prosperujúca Venezuela. Výsledkom by bola občianska vojna, rozbitý štát, chaos podobný Sýrii či Líbii. Zbrane by sa šírili po celom regióne, kriminalita by narástla a milióny ľudí by sa dalo na útek. USA veria, že musia Latinskú Ameriku opäť pevne kontrolovať, aby oslabili Čínu a pripravili sa na dlhodobý geopolitický boj. Takže dobre vieme, že tento kanál je taktiež o investovaní a chcem vám len povedať, že môj broker Freedom24 má teraz akciu do konca roka. Keď sa prihlásite prvýkrát, tak môžete dostať akcie zadarmo a to až do výšky $800. Takže určite využite túto ponuku a nechajte peniaze pracovať pre vás. Link nájdete dole v popise alebo v prvom pripnutom komentári. Môžeme povedať ale, že svet sa trošku zmenil. Čína je príliš silná, Latinská Amerika chce väčšiu suverenitu a Venezuelčania nebudú pasívne čakať, kým im niekto ukradne ich ropu. Čiže môžeme vidieť, že Monroeva doktrína sa vracia v tvrdšej podobe za posledné 10 ročia, ale jej úspech je veľmi neistý. Svet už nie je unipolárny a Spojeným štátom rastie odpor a taktiež konkurencia. Situácia je extrémne nebezpečná a rýchlo sa vyvíja. Zadržaný tanker, hrozby vojenských akcií a tlak na Venezuelu sú len začiatkom. Situácia okolo Venezuely môžeme povedať, že sa mení doslova z hodiny na hodinu. USA pritvrdzuje, Maduro mobilizuje a veľmoci sledujú, kto urobí ďalší krok. Toto môže byť začiatok ďalšej veľkej krízy alebo posledný moment, keď sa dá konfliktu ešte vyhnúť. A teraz otázka pre vás. Myslíte si, že USA naozaj rozpútajú vojenský konflikt s Venezuelou? Alebo je to len geopolitická hra proti Číne a Rusku? Napíšte mi svoj názor dole do komentárov, veľmi ma zaujíma, ako to vidíte vy. Ak sa vám toto video páčilo, prosím nezabudnite dať like, dajte odber, ak ste prvýkrát, vidíme sa na budúce. Dovidenia.